Doručenie zo Slovenska do Ruska už nie je bolesť hlavy. Mnohí sa boja stratiť zásielku, uviaznuť na colnici, čakať na doručenie nákladu zo Slovenska 3 mesiace alebo konfiskácie. A nie nadarmo vládne chaos. Situácia sa mení, keď do veci vstupuje kurierská služba s alternatívnou logistikou a nastavenými trasami expresného doručenia zo Slovenska. Ahoj, ja som Alexej Antonov, zakladateľ medzinárodnej logistickej spoločnosti Time Saving Machine. Poďme sa pozrieť, ako presne funguje doručenie zo Slovenska do Ruska v roku 2025. Po roku 2022 sa objednať doručenie zo Slovenska do Ruska stalo prakticky nemožné. Medzinárodní kurierskí giganti DHL, FedEx, UPS a TNT ukončili svoju činnosť na ruskom smere. Sankcie zasiahli milióny ľudí oboch krajín, emigrantov, príbuzných, ktorí chcú poslať balík do Ruska zo Slovenska, podnikateľov, ktorým sú potrebné súčiastky a zariadenia, ako aj bežných kupujúcich, ktorí hľadajú tovar v obchodoch na Slovensku. Situáciu zhoršili bankové obmedzenia. Ruské karty sa neprijímajú v zahraničných online obchodoch a prevody sú nemožné kvôli odpojeniu od systému SWIFT. Ľudia sa začali obracať na súkromných prepravcov, mnohí z nich nedávajú záruky, nevystavujú dokumenty, nedodržiavajú termíny alebo úplne miznú s nákladom. Balíky sa strácajú, zadržiavajú na colnici a niekedy vôbec neopustia krajinu odoslania. Toto všetko vytvorilo pocit bezvýchodiskovej situácie, keď jednoduché odoslanie darčeka alebo potrebnej veci sa mení na lotériu. Ak stručne, oddelenie logistiky kurierskej služby Time Saving Machine urobilo nemožné možným. Predstav si, že potrebuješ poslať balík zo Slovenska do Ruska. Nie o mesiac, nie možno dorazí, ale rýchlo a spoľahlivo. Kuriéri vyzdvihujú balíky či už z Bratislavy, či z maličkého provinčného mestečka a už po 2-5 dňoch sa nachádza pri dverách adresáta v ľubovoľnom mieste Ruska. To naozaj funguje. Kuriér prichádza k odosielateľovi, preberá náklad na doručenie do Ruska. Používame overené trasy cez spriateľené krajiny a vlastných agentov, aby sme zorganizovali expresné doručenie zo Slovenska do Ruska. Colné dokumenty vybavujeme za klienta, pomáhame kúpiť tovar na Slovensku s doručením do Ruska, ak nemôžeš zaplatiť tovar v inej mene. A ak je náklad obzvlášť cenný, elektroniku, dokumenty, lieky, posielame cez osobného kuriéra, ktorý doručuje osobne po celej trase s odovzdaním adresátovi v Rusku. Všetko priehľadné, pokojné a s ľudským prístupom, s právnickými aj fyzickými osobami, uzatvárame zmluvu o poskytovaní služieb a priraďujeme osobného manažéra.